Skautská skupina, padajúci vodopád. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. My by sme mali vlastne hovoriť tak potichšie, lebo my väčšinou prichádzame večer. Čiže Dobrý večer. Skautská skupina, padajúci vodopád. Výborne. Ja som Lila. Bodka. Biba Bruno. Áno, my ako správni Čau. skauti sme si sem prišli založiť taký táborák s vami. Takže na táborák potrebujeme čo? Stan. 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 Povstaň. Svetlo. Výborne. Svetlo. Svetlo dostanú, aby sa nám krásne svietilo. Tak. Výborne. Keď máme hotový stan, potrebujeme založiť čo? Oheň. Výbo! Si taký múdry. Ako správny scout vie, potrebujeme ohnisko. Mám drevo. Neskôr. Áno, kamene. Kamene. Papier. A? Iskra. Výborne. Takže, ja iskrím, ty iskríš, vy fúkate. Fúkate. Áno. Moment. Pôjdeme na 3, áno? Na 3. Raz, 2, 3. Nič. Nevadí, nevadí, snažíme sa viac. Áno. Raz, 2, 3. Nič. Teraz to vyjde, áno? Už fúkajú. Ja iskrím, ty búchaš, vy fúkate. Raz, 2, 3. Horí. Fúkajte, fúkajte. Ste skvelí. Takto z rána. Takto z rána. Tak. Krása. Vlastne večer. Oheň nám horí. Áno. Takže si môžeme urobiť jedlo. Pán Vicu. Konečne. Už ste raňajkovali ste. Nie, ešte sme nestihli. Tak, Aj keď už ráno vysielame. Toto je zaujímavé vysielanie. Áno, vajce. Nápoň na 3. Áno. 2, 3. Bum. Yes. Máme. Tak. Vajce sa už pečie. Čo sa pečie, A musíme ho nechať ešte neutečie. vychladiť. Áno. A kým sa nám vajce... Kamene. Dajte rošt. Áno, kým sa nám vajce vychladí. Magic. Kým sa nám vajce vychladí, môžeme sa porozprávať. Správne, to sú sa mi- červené nosy. Toto sa mi už dávno nestalo, aby som takto dlho bola ticho v ranných A novinách. vychutnávala si a netušila, čo sa stane. Normálne tak viac menej dopredu vieme, čo sa v tomto vysielaní stane. V tejto chvíli sme vôbec netušili, ale nás to veľmi milo prekvapilo. Ak náhodou neviete, čo sa to tu deje, ja si myslím, že viete, tak ja len poviem, že svojim smiechom pomáhajú a liečia nielen teda nás, v tejto chvíli aj vás, ale predovšetkým smutné a choré deti. Klavni z programu Červený nos pôsobia na detských oddeleniach už 20 rokov. No a tento rok si pre malých pacientov pripravili aj večerné prekvapenie. Tak teda ďakujeme, že ste ten dobrý večer. Ja som chcela povedať dobrú noc a trošku si zdriemnúť, ale to by bola škoda. Tak vítajte ešte raz. Vítajte, dobré ráno. K nám prišli zdravotná klaunka Janka Sovičová alias vrchná sestra Lila a zdravotná klaunka Mariana Bódiová alias sestrička Bodka. Ešte raz, vítajte. Už sme naznačili, že červené nosy majú 20 rokov a tak ste si v rámci toho všetkého, čo robíte, pripravili aj niečo nové. Konkrétne čo? No, tento rok vlastne pri našom 20. výročí sme dali von nový klaunský program, ktorý sa volá Klaunské večerničky. Je to program, v ktorom navštevujeme vlastne detské onkológie. Máme 3 na Slovensku, Bratislava, Banská Bystrica, Košice vo večerných hodinách. A snažíme sa takou formou večerníčku trošku uľahčiť to zaspávanie deťom na oddelení. Takže čo, postavíte im stan, uveríte im večeru, poviete im nejakú rozprávku. Ako na to deti reagujú?
Reakcie sú zatiaľ veľmi pekné. Naozaj, keď sme do toho išli, tak sme išli do toho trošku s malou dušičkou, že čo sa bude diať, ale odozvy sú krásne a naozaj nie len od detí, ale aj od rodičov a od personálu, ktorý nás... Možno si to môžeme vysvetliť, že prečo vás vôbec napadlo niečo také, lebo zvyčajne klauni chodili cez deň do nemocnic, rozveseľovali tam deti, ale potom ste asi zistili, že keď možno prejdú všetky tie denné procedúry a nejak to celé na tom oddelení stichne, tak potom tam tie deti častokrát dostávajú také osamotené. No, je tam úplne iná atmosféra v ten večer. Je to úplne niečo iné, ako keď chodíme cez pobednejšie návštevy. A pre mňa je takým veľmi pozitívnym prínosom, že hoci na tej onkológii, teda našťastie tí rodičia môžu byť s deťmi hospitalizovaní, že je to vlastne zážitok pre nich oboch. Že je to veľmi príjemné v tom, že aj ten rodič, že to dieťa možno sa necíti osamotené v tej chvíli toho zaspávania, ale že ten rodič vlastne vidí to dieťa a zdieľa s ním ten spoločný zážitok a vidí ho sa smiať. No, takže to je veľmi prínosné. Tento váš program, tento váš nový program podporuje aj televízia Joj. Na svojich obrazovkách a dokonca jedného z hrdinov môžu deti stretnúť aj naživo, tak si povedzme, že kde a kedy. No, my vám za to veľmi pekne ďakujeme ako podporu. Vlastne aj tento reklamný spot sme natáčali v priestoroch televízie Joj. A špeciálnou návštevou 21. decembra v jednom z petržalských obchodných domov budú môcť aj naživo stretnúť princa Bajaju a budú nás tak môcť aj osobne podporiť. Vy ste obe stáli aj za tvorbou tohto nového večerného programu. Akým spôsobom ste k tomu pristupovali a vôbec dá sa niečo vopred úplne všetko akože nacvičiť? Asi nejaké hlavné línie máte, ale potom asi nechávate to na situáciu, ktorá príde a ktorá nastane. A reakcie. Presne tak, ako hovoríte, vo veľkej mere využívame aj klaunský humor a teda tie naše princípy, ale taký nejaký sužet proste máme v každom jednom z tých večerníčkov, o ktorý sa vieme oprieť a na základe toho aj vieme potom improvizovať. Ako to zvládate vy? Lebo jasne, vy ste prešli výberom, ste vyškolení, viete, čo máte robiť, všetko je pripravené, ale napriek tomu stretávate sa s mnohými možno prekvapivými situáciami, aj keď ste pripravené a viete, kam idete a za kým idete a vašim cieľom je prinášať radosť. Za akými dojmami napríklad odchádzate, keď sa skončí rozprávka, sadnete si do auta a idete domov? No, my tým, že vlastne tieto klaunské večerničky sme začali s týmto programom v októbri, takže je to ešte také čerstvé, ale vždy vlastne si nahrávame hlasovku do skupiny, tým, že to robíme taká úzka skupina zatiaľ klaunov. A v tej hlasovke si zdieľame všetky dojmy, aj tie negatívne, aj tie pozitívne. A zatiaľ prevažujú tie pozitívne, takže náš pocit vlastne z tých klauniát je taký, by som povedala, až euforický. Vy ste ako dlho spolupracujete s Červeným nosom? Ja som v združení 20 rokov. Čiže od začiatku? Skoro od začiatku, áno. Ja som presnú polovicu, takže 10. Ako budú zdravotní klauni tráviť Vianoce? No, máme pripravené vianočné klauniády. V období od 23. do 31. decembra budeme navštevovať aj deti, ktoré sú hospitalizované, ktoré nemôžu byť doma a trošku im tak uľahčíme to, že nie sú tam, kde majú byť. Takže navštívime viacero oddelení, či už je to onkológia, detská psychiatria, pediatria, vo všetkých mestách, do ktorých chodíme na celom Slovensku. Lila a Bodka, my vám ďakujeme, že ste prišli odprezentovať tieto novinky, ktoré prináša Červený nos aj vďaka vám na Slovensko a robíte radosť deťom, ktoré to aj v tomto období a v tých najbližších dňoch budú asi veľmi potrebovať, lebo tie emócie sú v čase Vianoc o trošku také silnejšie a keď nebudú doma, tak budú potrebovať rozveseliť a na to sú klauni úplne výborný. A gratulujeme k vášmu jubileu a želáme veľa zmysluplných, či už večerničkov, raničkov, alebo akýchkoľvek návštev týchto oddelení. Ďakujeme krásne za pozvanie.